Máš minútku? Prechádzam sa po meste a vidím, ako sa deti hrajú na detských ihriskách. A z diaľky vidíš poškodené lavičky, nekompletné preliesky. Kto je za tento stav zodpovedný? Skvelá otázka. Tá legislatíva, ktorá o tomto nejak pojednávala, už neexistuje alebo bola zrušená. Takže jediné možno, o čo sa oprieť, je občiansky zákonník, ktorý definuje povinnosť udržiavať takéto prvky bezpečné prevádzkovateľovi toho ihriska, čiže obci, mestu, škole, škôlke. OK, tak už vieme, kto je za to zodpovedný a kto môže detské ihriska kontrolovať. Opäť, bolo to definované zákonom, ktorý už neexistuje. Aj naši kolegovci absolvovali v zmysle tohto zákona odbornú prípravu a následne overené vedomosti. Tiež v podstate sú vybavení potrebnými prostriedkami na výkon takejto kontroly. Čiže v princípe môže to vykonávať osoba, ktorá má náležité vedomosti o jednotlivých prvkov detských ihrísk a je vybavená prostriedkami, ktoré sú potrebné na výkon takejto kontroly. A o tom pojednávajú slovenské technické normy. Ďakujem.